Požiadali nás zo školy, pretože v zime na tomto ihrisku za nami na asfaltovom robia ľad a studňa je dosť tak nešťastne umiestnená, že je dosť ďaleko a v zime, keď polievajú tento ľad, tak im mrzne voda v hadiciach. Našou úlohou je dneska osypať lôžko s pieskom, priviesť rúru a obsypať to s tou zemínou, aspoň to základné, že keď by celkom potom prišiel, že dosype tú hrubú zeminu, tak už potom môže aj nakladať, aby tá hadica nebola prerazená. Zberáme kamene a v tom ich tam ukladáme. No, nakladám piesok a niekedy pomôžem im nakladať aj tie betóny. Práca, pomoc. A pomáham všetkým, čo sa dá. To tiež pomáham, prispievam, snažím sa, či môžem. Tak v priebehu budú prichádzať pomaličky niektorí ľudia, ale malo by nás byť tu až 30 ľudí. Ja som osičom už dosť dlho a tak sa mi začne pomôcť, ak dá kde robiť. Tu aj ja chodím, takže robím to aj pre seba. Jedno s druhým, dobrá vec, slovo dalo slovo a proste sa to dá urobiť.